prvé, vitaj v slobode. Pre mňa je sloboda o tom, že sa môžeme slobodne robiť veci, ktoré majú zmysel. Niekto slobodu žije cez evangelizáciu, niekto cez pomoc slabším, ďalší jednoducho tým, že je dobrým človekom a priateľom. Dôležité je sa spájať a spolu meniť svoje okolie k lepšie. Verím, že sloboda neznamená len možnosť robiť čokoľvek, ale aj schopnosť vybrať si to, čo je správne. Každý z vás, kto tu dnes je, prináša niečo svoje. Energiu, nádej, nápad, kúsok odvahy. A presne to robí naše mesto živým, keď spolu tvoríme, pomáhame, keď sa rešpektujeme. Pretože skutočná zmena začína v komunite, v tých malých každodenných radostiach, starostiach a rozhodnutiach. Prajem vám, aby ste si energiu, ktorú načerpáte, zobrali za sebou do ulic, škôl, medzi priateľov a robili tak naše mesto a našu krajinu lepšie. Užite si celú show. Dámy a páni, vítajte na palube Gazon Tour 2025. Po vám vyrušajte, pripravte sa, rozhodne nebuďte pripútaní a vítajte v slobode. Čaute, mám len pár info, dávaj pozor, aby ti nič neuniklo. Odlož mobil, neskroluj TikTok, dúfam, že to nebude na vás moc rýchlo. Tak ak si čakal vážny rap, dozvieš sa len čo a kde. Ak sa cítiš naozaj zle, vyskúšaj ísť na WC. A keď ti nepomôže ani zákon, vyzvoliť máme zdravú ďákov. Cítiš vo svedomí previnenia, vytúbeť vás sviatlo zverenia. Keď chceš byť už celý dom, nosiť to, čo bral Boh, tak ti vravím, hľadaj spod vysvietený Gazon Show. V Bratislave my tu ale máme nejaké veci z Gazon Show. Chce niekto nejaký merch? Napríklad, že ponožky, za chvíľu bude Mikuláša. Cenečko. A máme tu aj tričko. Teraz mám pre vás takú jednu aktivitu, ok? Máme tu hlukometer, keď vás odpočítam. Potrebujem, aby ste čo najviac kričali, ok? Všetko dajte do tých hlasov, ste pripravení? Ideme na to? Raz, dva, Bratislava! Úplne ticho. Ja sa Pomaly naspäť! Dobrý ste, Bratislava, teším sa na vás. Po tomto období prišlo obdobie 90 rokov a s tým aj generácia mileniálov. Máme tu dnes večer nejakých mileniálov. Máme, priatelia, mobilný telefón vážil pol kila. Spomínate si na to, keď ste chceli poslať SMS-ku, museli ste to robiť po znakoch, ale absolútny boss bol ten, kto mal hadíka v mobile. Je to tak? Vítajte na Gazon Tour! Generácia Alfa, Generácia Z, Mike Sanders! Priatelia, ste si vedomí, že vaše spomienky z detstva si môžeme pozerať na TikToku? Ja sa na to veľmi teším, ale aj teraz sa teším na to, ako nám ukážete, ako sa viete baviť! Ideme na to!
kúkajú na nás, že really čím ďalej, tým viacej sily. Synovia kráľa, nesigmy, čistí sme, nemáme viny. Žijeme za limit, pozri ma hej, za všetko tomu díky. Radosť jak next feeling, krásny rok na pátý čas, posledný deň, čo žijem nás, celou vek dám ruky ja žijem zas. Bol som mimo, dnes už nie, nečakám na znamenie, kráčam kam ma zavedie, ja žijem zas. Krásny rok na pátý čas, posledný deň, čo žijem nás, celou vek dám ruky ja žijem zas. Bol som mimo, dnes už nie, nečakám na znamenie, kráčam kam ma zavedie, ja žijem zas. Ja žijem zas, ja žijem zas, ja žijem zas, ja žijem Ideme na to! So, radiation wise, za to, čo má, čo mi Boh dal. Každý lež omre, no len si predstav, keby to sebe každý. Radiation wise, za to, čo má, čo mi Boh dal. Každý je OK, dobre, to mi dal. Chodí, aké mi našiel svet igrá. Teraz budeme nová tak, čo som thankful. Vážim si každú jednu spätnú väzbu. Aj keď tie vzťahy niekedy vedú. Nepravé ostavu, ostatné zvedú. Môžeme sa stretnúť, napísať sa na Facebook. Znašala som svoje telo, stále som si pripadala tučná a s každým som sa porovnávala. Modlila som sa o zázrak, aby som schudla zo dňa na deň. To sa nestalo, ale Boh si použil prirodzenú vec. Začala som chodiť na psychoterapiu a učila som sa novým vzorcom v tom, ako môžem o sebe premýšľať a aký môžem mať vzťah s jedlom. Viem, že Boh bol v tom celý čas so mnou. Dnes som slobodná v tom, ako sa pozerám na svoje telo, aj na jedlo. Mám sa rada. Bola to decembrová noc a jeden mladý muž kráčal po ulici domov. V jeho srdci, v jeho hlave vírilo asi 1000 myšlienok. A bolo to preto, že sa vracal zo stretnutia so svojimi priateľmi a títo priatelia mu hovorili pre neho neskutočné veci. Hovorili mu o tom, že Boh ho má rád. Ale nielen to, hovorili mu o tom, že Boh ho miluje. Že mu túži odpustiť jeho hriechy a dokonca, že s ním túži mať vzťah. Ale toto nedokázal akceptovať. Pretože sa poznal veľmi dobre a poznal svoje srdce. A vedel, že jeho srdce je plné klamstva, ktorým sa chránil pred odmietnutím. Klamstva, ktorým sa túžil zapáčiť svojim priateľom, aby bol prijatý v partii. Že jeho srdce je plné hanby z toho, že nevedel zvládať svoju sexualitu a že jeho srdce je plné hnevu na blízkych, na rodinu, obzvlášť na svojich rodičov, ktorých neznášal. A proste si povedal, je to príliš dobré na to, aby to bola pravda. Neviem, ako ty dnes vidíš dnešný večer. Ako vidíš to, ako tu tancujeme, ako sa modlíme, ako spievame, ako sa zabávame. Možno to niekomu z vás príde príliš pekné a dobre na to, aby to bola pravda. Možno to niekomu z vás príde príliš dobre na to, aby to bola pravda v tvojom živote každý jeden deň. A viete čo? On nad tým uvažoval úplne rovnako. Ale čím viac nad tým uvažoval, tým viac potom túžil. Až prišiel do momentu, kedy si povedal, že on s tým chce niečo urobiť. A tak povedal vetu: Bože, ak je toto pravda, ja to chcem. A prešlo len pár krátkych momentov, kedy zrazu niekde hlboko v sebe, vo svojom vnútri pocitil slová, ktoré ku nemu hovorili: Michal, tvoje hriechy nie sú pre mňa problém. Táto veta ho šokovala. A zrazu od toho momentu vedel, že Boh nie je len nejaká osoba niekde ďaleko, ktorá mu túži zrátať všetky jeho chyby a raz mu vyčistiť žalúdok za to, aké všetky hriechy porobil. V tom momente sa rozhodol nastúpiť na cestu slobody. Od hnevu, od klamstva, od hanby. Ten mladý muž už nie je až tak veľmi mladý. Ale dnes tu stojí pred vami. A chcem vám povedať,
že to, že som v tú noc otvoril svoje srdce, aby Boh do neho vstúpil, bolo najlepšie rozhodnutie môjho života. Toto rozhodnutie možno túžiš urobiť dnes aj ty. Potrebuješ na to vedieť pár vecí. Prvou je tá, že Boh ťa má veľmi rád a že si sa tu narodila na túto zem z jeho lásky. Nie si náhoda, nie si omyl, nie si náhodný zhluk buniek. Možno niektorí z nás sme ešte nezažili jeho lásku, nestretli sme ju. A je to preto, že sme medzi seba a neho a jeho lásku dali ľudí alebo veci, ktoré nám ju proste zastierajú. Ale Boh to tak nechcel nechať a preto poslal svojho syna Ježiša Krista. Aby tieto veci, ktoré sú medzi mnou a jeho láskou, medzi tebou a jeho láskou odstránil, zaplatil za ne a zomrel za ne, aby si ty ani ja nemuseli zomrieť za svoje chyby a hriechy. Ale to nie je všetko. Ježiš nakoniec vstal z mŕtvych a tak porazil každú hanbu, každý hriech a každú smrť. Ak chceš dnes vstúpiť a začať túto cestu slobody, môžeš to urobiť jednoducho, ako som to urobil ja. Môžeš po mne opakovať jednoducho modlitbu. Pane Ježišu, je mi ľúto, že som žil život bez Teba. Odpusti mi, že som zatvoril dvere môjho srdca pred Tebou. Prosím ťa, vstup dnes do môjho srdca, do môjho života, ako môj spasiteľ a Pán. Naplň ma svojím Duchom Svätým a veď ma na ceste slobody. Amen. Posledná vec. Môžete si kľudne zatlieskať. Posledná vec. Ak si sem dnes prišla so svojimi priateľmi, zostaň s nimi v kontakte. Túto slobodu si nedokážeš udržať sama. Ak si tu dnes sama, neváhaj a po stretnutí navštív stánok Moja Fama, kde môžeš nájsť spoločenstva, kde žijú ľudia, ktorí žijú kresťania, s ktorými môžeš zdieľať svoju vieru a to, čo si tu dnes zažila. A pre tých z vás, ktorí potrebujete, tak v tej paralelnej chodbe, ktorá je nazvaná A, za pódium sú kňazi, ktorí sú tu k dispozícii pre vás na sviatosť zmierenia. Ďakujem. Smutok sa v tanec mení, radosťou nás oblieka. Smutok sa v tanec mení, smutok sa v tanec mení, v slobode ťa uctieva. Bola som na Garden Tour a musím vám povedať, že to bol neskutočný zážitok. Tento koncert nám odovzdáva mnoho, ale zároveň to, že máme veriť Boha za každú cenu. Je ten najvyšší, ktorý nám dáva všetko. Zem, pôdu, zemiaky, domy, elektrik, vodu, plyn, všetko, čo máme práve od Neho. Je pravda, že hreším a nadávam, a nechodím do kostola, ale neznamená to, že nemám rada Boha. Ja ho práve že milujem. A Boh nás učí, aby sme odovzdávali jeho posolstvo ďalej svojim rodinám, dcerám, deťom, synom, synovcom, bratrancom, sesternicám.
odovzdávame ho v nádej, že niečo sa zmení a že my niečo dokážeme zmeniť. Kresťan môže byť hocikto, len treba uveriť a nebáť sa, že sa nám za to druhý budú smiať. Práve že naopak, nebudú sa nám druhý smiať za to, že veríme Boha. Možno nás budú aj podporovať a možno práve oni, keď im odovzdáte toto posolstvo, začnú veriť tiež. Nebojte sa veriť v Boha, je to úžasná vec. A viete, čo si ja myslím? Že aj keď my máme predsudky, že čo keď to je zlé, čo keď niečo, čo keď nebudem v raji, keď umriem, aj keď hovoria, že je to pravda. Pamätajte si, že ten, kto nezariskuje, tak nebude v živote vedieť. Ja som kresťanka, aj keď som taká, aká som, ale som za to šťastná. Nemusíte chodiť do kostola každý deň, stačí každú nedeľu, ale viete čo? Boh vás má rád taký, aký ste, či chodíte do kostola alebo nie. Aj keď druhí ľudia nesledujú moje videá, nepáči sa im to, čo ja tvorím, napríklad si povyslia o mne, že je to škaredé, že neviem robiť videá a že ja neviem čo. Viete, čo ja teraz poviem? Že mňa tie videá bavia, čo robím. A ja si idem za tým, čo ma baví a chcem si aj za tým ísť. Takže verte mi, že nemusíte sa báť veriť Boha. On to bol vždy pre vás a aj to vždy pre vás bude. A je jedno, aké ste orientácie, či ste škaredí, pekný, chudý, tučný. On vás miluje taký, aký ste.